Vážená vedecká rada Prešovskej univerzity v Prešove, vážené slávnostné zhromaždenie. Z poverenia vedenia Prešovskej univerzity v Prešove otváram slávnostné zasadnutie vedeckej rady Prešovskej univerzity, na ktorom Prešovská univerzita v Prešove udelí čestný titul doktor honoris causa. Vítam rektora Prešovskej univerzity v Prešove a zároveň predkladateľa návrhu, jeho magnificenciu, profesora doktora Petra Kóňu, filozofie doktora. Vítam promotora dnešného slávnostného aktu, honorabilis, profesora doktora Milana Portíka, filozofie doktora. Vítam laudátora spectabilis profesora doktora Reného Matloviča, filozofie doktora, dekana fakulty prírodných a humanitných vied. S potešením vítam na pôde Prešovskej univerzity v Prešove profesora doktora Tomáša Zimu, doktora vied, MBA, rektora Karlovej univerzity v Prahe, profesora pre odbor lekárskej chémie a biochémie Ústavu lekárskej biochémie a laboratórnej diagnostiky prvej lekárskej fakulty Karlovej univerzity a Všeobecnej fakultnej nemocnice Praha. Vážené slávnostné zhromaždenie, dovoľte mi, aby som ďalej privítala vzácnych a milých hostí. Inžinierku Helenu Virčíkovú, honorálnu konzulku Švajčiarska. Pána Stanislava Obického, honorárneho konzula Ukrajiny. Vítam akademických funkcionárov univerzít. Honorabiles, docentku, doktorku Milenu Králičkovú, filozofie doktorku, prorektorku pre študijné záležitosti Karlovej univerzity v Prahe. Vítam profesorku, doktorku Danicu Kačíkovú, filozofie doktorku, prorektorku pre rozvoj školy Technickej univerzity vo Zvolene. Vítam profesorku, inžinierku Zdenku Rózovú, kandidátku vied, prorektorku pre vedeckú výskumnú činnosť Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Vítam profesora doktora Jána Gbúra, kandidáta vied, prorektora pre rozvoj vzťahov s verejnosťou Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Vítam profesora inžiniera Vladimíra Modráka, kandidáta vied, prorektora pre zahraničné vzťahy Technickej univerzity v Košiciach. Vítam profesora doktora Juraja Pistla, filozofie doktora, prorektora pre vedecko-výskumnú činnosť a zahraničné styky Univerzity veterinárneho lekárstva a farmácie v Košiciach. Vítam docenta doktora Mareka Majdana, filozofie doktora, prorektora pre rozvoj Trnavskej univerzity v Trnave. Vítam magistra Mariana Ambroziho, filozofie doktora, prorektora pre vedu a výskum a medzinárodné vzťahy Vysokej školy medzinárodného podnikania ISM Slovakia v Prešove. Vítam doktora honoris causa, profesora doktora Jana Blahoslava Lášeka, člena kolégia rektora Karlovej univerzity v Prahe a prodekana pre vedu, výskum a zahraničné styky Husitskej teologickej fakulty Karlovej univerzity v Prahe. Vítam spectabilis doktorku Kamilu Veverkovú, doktorku teológie, dekanku Husitskej teologickej fakulty Karlovej univerzity v Prahe. Vítam ďalších vzácnych a milých hostí. Doktora Miroslava Benka, MBA, poslanca Prešovského samosprávneho kraja, poslanca Mestského zastupiteľstva mesta Prešov a vedúceho odboru starostlivosti o životné prostredie v Prešove.
Vítam inžiniera Stanislava Kahanca, poslanca Prešovského samosprávneho kraja a poslanca Mestského zastupiteľstva mesta Prešov. Vítam inžiniera Juraja Hudáča, poslanca Mestského zastupiteľstva mesta Prešov. Vítam pána Petra Mikulášika, člena Rádu maltézskych rytierov. Vítam hostí z Prešovskej univerzity v Prešove. Predsedníčku Akademického senátu Prešovskej univerzity v Prešove, doktorku Helenu Galdunovú, filozofie doktorku. Vítam honorábiles prorektora, docenta, inžiniera Petra Adamišina, filozofie doktora, prorektora pre rozvoj, informatizáciu a hodnotenie kvality Prešovskej univerzity v Prešove. Vítam prorektora, docenta, inžiniera Ladislava Šuhániho, filozofie doktora, prorektora pre vonkajšie vzťahy a marketing Prešovskej univerzity v Prešove. Vítam spectabiles, profesora, doktora Vasila Gluchmana, kandidáta vied, dekana Filozofickej fakulty Prešovskej univerzity v Prešove. Vítam monsignora profesora doktora Petra Šturáka, filozofie doktora, dekana Grécko-katolíckej teologickej fakulty Prešovskej univerzity v Prešove. Vítam docenta doktora Pavla Ružbarského, filozofie doktora, dekana fakulty športu Prešovskej univerzity v Prešove. Vítam profesora inžiniera Roberta Števka, filozofie doktora, dekana fakulty manažmentu Prešovskej univerzity v Prešove. Vítam profesora doktora Jána Šafina, filozofie doktora, dekana pravoslávnej bohosloveckej fakulty Prešovskej univerzity v Prešove. Vítam doktorku honoris causa, profesorku, doktorku Annu Eliášovú, filozofie doktorku, dekanku fakulty zdravotníckych odborov Prešovskej univerzity v Prešove. Vítam profesorku, doktorku Jarmilu Bernasovskú, filozofie doktorku, prodekanku pre vedu a akreditáciu Fakulty humanitných a prírodných vied Prešovskej univerzity v Prešove. Vítam docentku, doktorku Renátu Bernátovú, filozofie doktorku, prodekanku Pedagogickej fakulty Prešovskej univerzity v Prešove, prodekanku pre vzdelávanie. Vítam doktora Sergeja Ilkoviča, filozofie doktora, prodekana pre vzdelávanie a zahraničné vzťahy Fakulty humanitných a prírodných vied Prešovskej univerzity v Prešove. A zároveň vítam profesora doktora Roberta Ištoka, filozofie doktora, predsedu Akademického senátu Fakulty humanitných a prírodných vied Prešovskej univerzity v Prešove. Srdečne medzi nami vítam ďalších zástupcov vedenia Prešovskej univerzity v Prešove. Vítam členov Vedeckej rady Prešovskej univerzity. Vítam členov Akademického senátu Prešovskej univerzity. A vítam aj predstaviteľov úradov metropolitných a eparchiálnych rád, ako aj všetkých ostatných našich vzácnych a milých hostí. Slávnostnú promóciu otvorila a vedie prorektorka pre vzdelávanie Prešovskej univerzity v Prešove, pani docentka doktorka Martina Kašová, filozofie doktorka. Vaša magnificencia, vážený pán rektor, prosím vás o úvodný príhovor. Excelencie, rectores magnifici, spectabiles, honorabiles, cives academici carissimi, ctené dámy, vzácni páni, vážené slávnostné zhromaždenie. Dnešný deň patrí k významným dňom, keď sa v tejto historickej budove Evangelického kolégia opäť stretáva Vedecká rada Prešovskej univerzity v Prešove, akademická obec, vzácni hostia z ďalších univerzít a iných inštitúcií na jednom z svojich slávnostných podujatí.
Som nesmierne poctený, že vás môžem pri tejto vzácnej príležitosti pozdraviť. Osobitné potešenie vyjadrujem nad prítomnosťou našich vzácnych hostí, ktorí svojou prítomnosťou vyjadrujú úctu nielen ocenenému, ale aj našej univerzite. Toto mimoriadne slávnostné zasadnutie Vedeckej rady pri príležitosti udelenia titulu doktor honoris causa je venované nášmu vzácnemu hostovi, rektorovi najstaršej stredoeurópskej univerzity, Univerzity Karlovej v Prahe, ktorá v minulosti bola a aj dnes je veľmi významná aj pre našu alma mater. Lekárovi, profesorovi biochémie, prednostovi Ústavu lekárskej biochémie a laboratórnej diagnostiky, fakulty Univerzity nemocnice v Prahe, profesorovi, doktorovi Tomášovi Zimovi, doktorovi vied, MBA. Životná profesná dráha pána profesora Zimu má niekoľko významných medzníkov. Po ukončení gymnázia v roku 1984 pokračoval štúdium všeobecného lekárstva na fakulte všeobecného lekárstva Univerzity Karlovej v Prahe. Od roku 1990 pôsobí na Ústave lekárskej chémie, najprv ako aspirant a asistent a neskôr ako jeho prednosta. Atestoval v odbore vnútorné lekárstvo a získal aj dva atestácie z klinickej biochémie. V roku 1996 habilitoval a o 5 rokov neskôr bol vymenovaný za profesora Univerzity Karlovej v odbore lekárska chémia a biochémia. V tom čase mal 35 rokov a bol zrejme najmladším profesorom v republike. A keď pôvodným zámerom pána profesora bolo venovať sa chirurgii, stretnutia s významnými profesormi svitogenetického laboratória, ako s pánom profesorom Štípkom a profesorom Kramlom, ho uchvátili natoľko, že ostal v nasledujúcich rokoch verný biochémii. So svojimi spolupracovníkmi sa dlhodobo venuje problematike voľných radikálov, oxidačného stresu, pokročilých produktov glikácie, obzvlášť vo vzťahu k patológii rôznych chorôb, nových diagnostických metód a metabolizmu alkoholu. Hlavným objektom vedeckého záujmu pána rektora je štúdium reaktívnych foriem kyslíka a dusíka, ako v molekulárnych modeloch, tak aj v patogenéze radu ochorení. Od roku 1999 je pán profesor Zima prednostom Ústavu lekárskej biochémie a laboratórnej diagnostiky. Vedecká činnosť ústavu zahŕňa tak základný výskum, najmä štúdium na buniečnych kultúrach, ako aj aplikovaný výskum z oblasti diagnostiky rôznych onemocnení. Laboratórnu diagnostiku považuje pán profesor Zima za kľúčový odbor dnešnej medicíny. Pán profesor je popri množstve kvalitných publikačných výstupov hlavným autorom úspešnej mamografie laboratórna diagnostika, ktorá získala niekoľko ocenení a zahŕňa poznatky z laboratórnej diagnostiky používanej vo všetkých oblastiach medicíny. Svoje manažerské schopnosti mal od roku 2005 možnosť uplatniť ako dekan prvej lekárskej fakulty Univerzity Karlovej a v tejto funkcii pôsobil do roku 2012. Jeho ambíciou ako dekana bolo vybudovať modernú, špičkovú, priateľskú a otvorenú školu, patriacu medzi popredné lekárske fakulty v oblasti biomedicínskeho výskumu a vzdelávania. Od 1. apríla 2014 je rektorom Univerzity Karlovej v Prahe. Pán profesor Tomáš Zima spolupracuje dlhoročne so slovenskými lekárskymi fakultami a aj ďalšími univerzitami a ich fakultami. Medzi nimi spolupracuje aj s našou univerzitou, čoho dôkazom je nielen podpis zmluvy o spolupráci medzi našimi univerzitami v minulom roku, ale aj spoločné prestížne podujatie, ktoré plánujeme pravdepodobne v týchto priestoroch uskutočniť v závere budúceho pre nás jubilejného roku. Vážené dámy a páni, vzácni hostia, som veľmi rád, že Prešovská univerzita v Prešove má možnosť oceniť zásluhy pána rektora, profesora doktora Tomáša Zimu, doktora vied, o rozvoj spolupráce v oblasti vedy a širokej medzinárodnej spolupráce i všestranného pozdvihnutia vzťahov medzi Prešovskou univerzitou a Univerzitou Karlovou v Prahe. Vážený pán profesor, udelenie čestného titulu doktor honoris causa je vyjadrením pocty nielen vám a vášmu doterajšiemu vedeckému dielu, ale je to významný deň aj pre našu univerzitu, ktorá doplní zoznam ocenených o takéhoto významného odborníka.
Prijmite prosím čestný titul ako znak rešpektu, úcty a obdivu vašej vedeckej práce za váš prínos v rozvoji medzinárodného vedeckého bádania a rozvoj vedy na našej univerzite. Ďakujem jeho magnificencii profesorovi doktorovi Petrovi Kóňovi, filozofie doktorovi, rektorovi Prešovskej univerzity v Prešove za úvodný príhovor. Vaša magnificencia, mám česť vám oznámiť, že Vedecká rada Prešovskej univerzity v Prešove na váš návrh schválila na svojom zasadnutí dňa 18. apríla 2016 udeliť profesorovi doktorovi Tomášovi Zimovi, doktorovi vied, MBA, titul doktor honoris causa. Prosím, spectabilis, profesora doktora René Matloviča, filozofie doktora, dekana fakulty humanitných a prírodných vied, o prednesenie laudácia rektorovi univerzity a slávnostnému zhromaždeniu. Rektores magnifici, spectabiles, honorabiles, cives academici carissimi, milé dámy, vážení páni, vážené slávnostné zhromaždenie. Udeľovanie čestného titulu doktor honoris causa patrí medzi najvýznamnejšie slávnosti, ktoré sú späté s akademickým životom nielen našej univerzity. Som preto nesmierne poctený, že môžem na dnešnom slávnostnom zasadnutí Vedeckej rady Prešovskej univerzity predniesť laudáciu pri príležitosti udelenia čestného titulu doktor honoris causa jeho magnificencii doktorovi honoris causa profesorovi doktorovi Tomášovi Zímovi, doktorovi vied, Master of Business Administration, rektorovi najstaršej Stredoeurópskej univerzity Karlovej univerzity v Prahe. Profesor Zima sa narodil 2. júla 1966 v Prahe. O štúdium prírodných vied prejavoval záujem už počas stredoškolských štúdií na gymnáziu na Botickej ulici v Prahe. Navštevoval cytogenetické laboratórium 3. internej kliniky a učil sa strihať chromozómy. Do tajov medicíny ho zasvedcoval primár Chrs. Bolo preto prirodzené, že po ukončení gymnaziálneho štúdia sa zapísal a úspešne absolvoval v rokoch 1984 až 1990 štúdium na Fakulte všeobecného lekárstva Univerzity Karlovej. Sprvu podobne ako mnoho začínajúcich medikov plánoval sa venovať chirurgii. Zlomovým bodom na tejto jeho trajektórii bola skúška z biochémie, po ktorej mu profesor Štípek ponúkol prácu na experimentálnom výskume v laboratóriu. Od tohto momentu sa dnešný laureát upísal chémii a biochémii. Po promócii nasledovalo tradičné získavanie skúseností v rámci klinickej praxe. Na prvej internej klinike sa dostal na oddelenie nefrológie a dialýzy, kde sa stretol s vynikajúcim tímom kolegov. Nefrológie tak zostal verný až do posiaľ. Súčasne si začal robiť vedeckú ašpirantúru na Ústave lekárskej chémie a biochémie prvej lekárskej fakulty Karlovej univerzity. Vedeckú hodnosť kandidáta lekárskych vied získal v roku 1993 na základe obhajoby kandidátskej dizertačnej práce experimentálni intoxikace etanolem, interakce s niektorými xenobiotiky a patologickými faktory. V roku 1996 sa habilitoval na základe obhajoby habilitačnej práce voľné radikály v diagnostice a patogenezi vybraných onemocnení, klinické a experimentálne studie. V roku 2000 sa stal doktorom lekárskych vied na základe obhajoby doktorskej dizertačnej práce oxidatívny stres v patogenezi renálnych onemocnení, klinické a experimentálne studie. A v roku 2001 bol po úspešnej inaugurácii vymenovaný za univerzitného profesora lekárskej chémie a biochémie. Už v roku 1999 sa stal prednostom Ústavu lekárskej biochémie a laboratórnej diagnostiky
prvej lekárskej fakulty Karlovej univerzity a Všeobecnej fakultnej nemocnice a následne aj vedúcim referenčného laboratória Ministerstva zdravotníctva Českej republiky pre klinickú biochémiu. Je zaujímavé, že v roku 2002 bolo do tohto ústavu začlenené aj cytogenetické laboratórium, na ktorom profesor Zima zažíval svoje prvé kontakty s vedou a medicínou. Okrem vedenia tohto ústavu, profesor Zima preukazoval svoje organizačné a manažérske schopnosti aj na iných zodpovedných pozíciách. Svoje vzdelanie si aj rozšíril v rokoch 2000 až 2003 na Pražskej medzinárodnej manažérskej škole pri Vysokej škole ekonomickej, kde získal titul Master of Business Administration. Bol zástupcom námestníka Všeobecnej fakultnej nemocnice pre komplement v rokoch 2005 až 2014 a v rokoch 2005 až 2012 bol dekanom prvej lekárskej fakulty Univerzity Karlovej. V roku 2014 bol zvolený a ujal sa funkcie rektora Karlovej univerzity. Ctené dámy, vážení páni, vedecká činnosť profesora Zimu je zameraná na oblasti štúdia oxidačného stresu, nových diagnostických a liečebných metód a metabolizmu alkoholu. Je hlavným autorom 7 monografií, 69 kapitol v monografiách, viac ako 270 vedeckých štúdií, z toho 200 uverejnených v renomovaných impaktovaných časopisoch. Predniesol viac ako 500 prednášok v Česku aj v zahraničí. Je autorom patentu a užitkového vzoru. Eviduje viac ako 2500 citácií v citačných indexoch a jeho Hirschov index ku koncu minulého roka dosiahol hodnotu 25. Prehľad publikačných aktivít, prednáškovej a pedagogickej činnosti, členstvo vo vedeckých radách a ocenenia poukazujú na mimoriadne tvorivého a aktívneho odborníka, vedeckého pracovníka a manažéra. Profesor Zima bol riešiteľom a spoluriešiteľom 27 grantov Grantovej agentúry Ministerstva zdravotníctva Českej republiky, ďalej spoluriešiteľom 2 grantov Grantovej agentúry Českej republiky, spoluriešiteľom 8 grantov Grantovej agentúry Univerzity Karlovej. Je zodpovednou osobou za realizáciu projektov na prvej lekárskej fakulte v rámci budovania českej časti veľkej distribuovanej výskumnej infraštruktúry paneurópskeho významu, zameranej na vytvorenie a prevádzku siete bank biologického materiálu pre biomedicínsky výskum. Pôsobí ako člen konzorcia v rámci projektu Európskej únie Fair Park 2, Conservative Iron Chelation as a Disease Modifying Strategy in Parkinson's Disease. Je tiež European Specialist in Clinical Chemistry and Laboratory Medicine. V pedagogickej činnosti profesor Zima už od roku 1989 zabezpečoval kontinuálnu výučbu praktických cvičení, seminárov a prednášok z lekárskej chémie, biochémie, molekulárnej biológie, patobiochémie, klinickej biochémie a laboratórnej techniky, a to nie len na prvej lekárskej fakulte Karlovej univerzity, ale aj na Českom vysokom učení technickom v Prahe a Vysokej škole chemicko-technologickej. Pôsobí ako člen viacerých odborových rád, jednak na domácej fakulte, ako je program biochémia a patobiochémia, ďalej program špecializácie v zdravotníctve adiktológia, tiež pôsobí na Prírodovedeckej fakulte Karlovej univerzity v programe biochémia, na Českom vysokom učení technickom programe biomedicínske technológie a na Vysokej škole chemicko-technologickej v programe analytická chémia. Profesor Zima vytvoril mimoriadne úspešnú vedeckú školu, vychoval 6 úspešných doktorandov a vedie ďalších 5 doktorandov. Jedna z jeho absolventiek už bola vymenovaná za univerzitnú profesorku biochémie. Ako konzultant záverečných prác pôsobil v 90. rokoch aj na King's College v Londýne a bol hostujúcim profesorom na Lekárskej fakulte Záhrebskej univerzity v Chorvátsku. Vážené slávnostné zhromaždenie. Profesor Zima pôsobil a pôsobí v grémiách významných medzinárodných odborných organizácií. Je členom Scientific Panel for Health, Panel Committee for Horizon 2020, ktorého cieľom je sústrediť pozornosť na výskum v oblasti biomedicíny v rámci projektov Európskej únie.
Od roku 2001 zasadá aj v 7-člennom Executive Board European Federation of Clinical Chemistry and Laboratory Medicine, čo je kľúčová organizácia v oblasti laboratórnej medicíny v Európe, zahŕňajúca 41 národných členských organizácií. Bol predsedom výkonného výboru Federation of European Biochemistry Societies a organizoval kongres tejto organizácie v Prahe v roku 2009. V súčasnosti pripravuje ďalší kongres, ktorý sa bude konať v roku 2018, pričom úzko spolupracuje aj so Slovenskou spoločnosťou pre biochémiu a molekulárnu biológiu, najmä s profesorom Turňom a profesorkou Kolárovou. Profesor Zima je členom učenej spoločnosti Českej republiky, Českej lekárskej akadémie, bol predsedom a teraz je podpredsedom Vedeckej rady Grantovej agentúry Českej republiky, je predsedom Vedeckej rady Všeobecnej fakultnej nemocnice v Prahe a členom Bioetickej komisie Rady pre výskum, vývoj a inovácie Českej republiky. Pôsobil tiež aj ako člen Core Working Group Alliance for Biomedical Research in Europe, European Council for Health Research. Je editorom in chief vedeckého časopisu Folia Biologica, vedúcim redaktorom časopisu Adiktológie a členom redakčnej rady časopisu Alkoholizm, ktorý vydáva prestížne vydavateľstvo Oxford University Press. Profesor Zima dlhodobo spolupracuje so slovenskými vysokými školami. Jeho pracovisko, Ústav lekárskej biochémie a laboratórnej diagnostiky, sa viac ako 30 rokov kooperuje s pracoviskom lekárskej biochémie na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave, najmä na problematike štúdia voľných radikálov. Ďalšia spolupráca je spojená s biochemickými pracoviskami na slovenských lekárskych fakultách v Martine a Košiciach. Ako dekan prvej lekárskej fakulty úzko spolupracoval v rámci Asociácie lekárskych fakult s vedením lekárskych fakult nielen na pravidelných stretnutiach, ktoré organizoval alebo spoluorganizoval, ale aj v otázke štruktúry štúdia, špecializačného vzdelávania, otázke vzťahu lekárskych fakult a fakultných respektíve univerzitných nemocníc. Podporoval realizáciu menovacích konaní kolegov zo Slovenska na prvej lekárskej fakulte Karlovej univerzity. V súčasnej dobe z pozície rektora Univerzity Karlovej a predsedu Českej konferencie rektorov presadzuje úzku spoluprácu medzi univerzitami, a to nielen na bilaterálnej úrovni, ale hlavne v rámci univerzitných zoskupení a projektov v rámci Európskej únie. Taktiež aj z pozície člena Steering Committee UNICA, Network of Universities from the Capitals of Europe. Je členom Vedeckej rady Univerzity Komenského v Bratislave. Univerzita Karlova má uzatvorené zmluvy o spolupráci s množstvom slovenských univerzít. Práve pán profesor Zima udržiava pravidelné kontakty s profesormi Prešovskej univerzity a z jeho iniciatívy došlo k prehlbeniu spolupráce, rozšíreniu vzájomnej výmeny v rámci programu Erasmus. Jedným z konkrétnych výsledkov vzájomnej spolupráce bola aj návšteva Užhorodskej národnej univerzity, kde bola diskutovaná širšia spolupráca univerzít a možnosť realizácie spoločných projektov v rámci európskych programov. Vo februári tohto roku bola aj uzatvorená nová zmluva s Prešovskou univerzitou, ktorá zahŕňuje ďalšie široké spektrum spolupráce medzi našou univerzitou a Karlovou univerzitou v Prahe. Ctené dámy, vážení páni, profesor Zima za túto impozantnú doterajšiu vedeckú, pedagogickú a manažerskú aktivitu získal celý rad ocenení, z ktorých možno spomenúť titul profesor honoris causa štátnej lekárskej univerzity Horbačevského v Ternopile v roku 2007 a titul doktor honoris causa na Užhorodskej národnej univerzite. Je tiež laureátom prestížnej Peter Berner Award vo Viedni, udelenej v roku 2011, je rytierom rádu Jose Rizala v Manile na Filipínach a je nositeľom pamätnej medaily univerzity v Kostnici. Ctená vedecká rada, milí hostia. Udelenie čestného titulu doktor honoris causa významnému českému odborníkovi na klinickú biochémiu, vnútorné choroby, nefrológovi, rektorovi Univerzity Karlovej v Prahe a priateľovi Slovenska a Prešovskej univerzity profesorovi Tomášovi Zímovi nebude len ocenením jeho vynikajúcej a záslužnej práce na poli univerzitného vzdelávania, výskumu
a spoločenských akademických aktivít, ale je tiež impulzom pre rozvoj ďalšej spolupráce medzi našimi univerzitami. Quod bonum felix faustum et fortunatum quae eveniat.